Pekný deň z relácie Pravda o klíme. Asi nikoho neprekvapím tým, koľko rôznych informácií sa šíri internetom v súvislosti s takými kravami a ich vplyvom na náš život a ekológiu. Jedni tvrdia, že produkujú značné objemy metánu, iní zasa to, že ich mlieko nedokáže organizmus dospelej osoby poriadne spracovať. Dnes to však nebude o dokazovaní pravdy, no pri tom lieku zostaneme. Konkrétne pri jeho odpadovej zložke, ktorá vzniká napríklad aj pri výrobe syrov a volá sa srvátka. Kým pre mnohé liekárne môže byť toto naozaj odpad, pre našu dnešnú hostku je to cenná surovina, ktorú dokáže využiť. Určite však nie na žiadne nápoje. Znie to až neuveriteľne, ale predstavte si, že zo srvátky tvorí šaty a látky. Verím, že vás to zaujalo už na prvé počutie a tak sa môžem pustiť do rozhovoru s Lindou Štroncerovou, ktorá žije vo Švajčiarsku a som rád, že k nám prišla aj so svojou cerkou. Dobrý deň, Prajem. Krásne ráno, Prajem všetkým. Tak poďme sa porozprávať na túto tému. Je to, pre mňa je to sci-fi na prvé počutie. Ešte som o tom nepočul a myslím si, že menšina ľudí, aj keď asi to nie je úplne, úplne najnovšia vec, keď sme sa spolu rozprávali, tak ste mi povedali, kedy sa takéto niečo už v minulosti používalo. Vy ste prišli samozrejme s týmto nápadom, ste to tak trošku oživili a tvoríte teda mliečnú puničinu, by som povedal, nite a látky a ste teda výrobcovia tohto materiálu. Ako je to teda, tak sa dostaneme k tomu, ako vám to napadlo a aká je že aj história výroby takéhoto niečo. Celý, celý nápad mliečného textilu vznikol už v roku 1930 v Taliansku, ale mňa to konkrétne nápadlo v roku 2020, čiže sa nám spojili vo vesmíre tie nápady, kedy ja som bola vo vani plnom mlieku, pretože ja sa kúpem v mlieku s medom. A už dlhšie predtým som stále rozmýšľala, že by som chcela se, po, po sebe niečo zanechať, pretože v roku 2020 nám tragicky uh, zomrela uh, mamina, takže bolo to také, že tej človek si začína uvedomovať, že asi uh, niečo treba tu uh, zanechať. No a uh, keď som bola nahora a chodila som hajkovať každý deň, tak som sa kúpala teda v tom lieku, a... Batolička. No. <laughs> Presne tak. a jedného dňa som vychádzala z tej vane a vravím, že to mlieko má tak jedinečné vlastnosti na, na tú pokožku, že prečo z toho nevyrobiť niečo, látku. Začala som sa informovať, robiť výskum, googliť a našla som, že teda áno, je jedna osoba v Taliansku, čo to aj trošku vylepšila ten starý proces. A potom sme sa s ňou spojili a ja som aj odkúpila toho celého človeka a dneska sme tu teda my, uh, takže celý projekt je už od roku 2020. Mm -hmm, super, perfektne. A podľa teda dostupných informácií vy zvážate, musíme povedať, že je to odpadové mlieko, to znamená, že kde sa, ktoré sa nespotrebuje, alebo ako som v úvode spomínal, aj uh, srvátka. Čiže uh, ak to približíme divákom, tak v mnohom liekárni robí síri, v podstate pomocou sídla ten kazeín uh, sa zráža a zostáva taká tá žltá vodička, tá srvátka. A vy ju ešte dokážete zúžitkovať ďalej. Tú srvátku zvážate, ja ešte dovysvetľujem, že vy máte výrobu vlastne v Taliansku a zvážate ju z celého sveta, alebo stačí tá talianská produkcia? Zváža sa z celého sveta výroba Mliek, odpadového mlieka. Áno. Čiže e, tam už asi nie je potom nejaká e, nástraha, že by mohla tá srvátka, neviem, či dokáže srvátka ešte skysnúť, alebo odpadové mlieko, e, kým sa k vám dostane. Vám je to asi jedno, v akom stave príde. Áno. Čo sa týka výroby, e, tak od, či už odpadové, alebo srvátka, pokazené mlieko, nám je to v princípe jedno, pretože my extrahujeme 7 procesových krokov, a extrahujeme 18 aminokyselín z daného odpadového mlieka alebo srvátky alebo už pokazeného mlieka, ktoré sú pre nás potrebné, aby boli v tejto látke. Čiže je tam 7 krokov, aby sa to dostalo do prášku a potom vlastne ten celý ďalší proces, ktorý... ktorý vytvorí teda tento celý uh, látok. Čiže tú tekutinu treba nejakým spôsobom zraziť, lebo látka nemôže byť tekutá, pokiaľ to nebudú ciserové nové šaty, ale uh, to robia práve tie aminokyseliny, ak sa k tomu môžeme... Nemusíte úplne know-how prezrádzať, ale... Nie, lebo však tam ten know-how aj tak je chemicky podložený, takže ono, keď teda ideme do detajlov uh, toho procesu, uh, keď extrahujeme, tam je 7 tých krokov, čiže z toho pokazeného mlieka máme 7 krokov, aby sme sa dostali na prášok, ten prášok je následne potom uh, urobený naspäť vo vode, čiže urobený z neho ako keby opäť mliečný kúpel a potom namačame v tom výskozu, pretože tá, táto, tie mliečné proteíny, my máme celá tá látka je základ výskoza, čiže čo vlastne z celulózy. Áno, áno. Čiže, čiže aby si ľudia nemysleli, že, že to mlieko sa dá zraziť na teníte. Presne, nie je to, ale, ale je možnosť, aj mať 100% bez, bez tej viskozie je aj tá možnosť, ale tam potom sú veľmi potom extrémne vysoké ceny toho. Co... E, aj, aj to, a potom je to asi náročnejšie na, na tú údržbu. Budeme sa rozprávať aj o údržbe takejto bielizne. Ehm, vznikajú teda, ja to nazvem, že buničina. Je to, sú to sú to také tie chumáčiky a tie presne ako to robili naše staré mamy, že z nich začnete priazť, nite. Ako rozprávka zlatá priadka. Máte buničinu, potom sa z toho začnú priaznite. To je presne ten kolovrátok, ten systém. Dneska sú není už kolovrátky, samozrejme. Ale keby sme to chceli dať do nejakej uh, obraznej, metaforickej uh, scenérie, tak určite je to ako zlata priatka rozprávka. Takže máte tu buničinu a potom z toho pekne <tík> uprete nite a potom látku. Áno, láska, ten mikrofónik. Buničina samotná, teda ak nejde na výrobu tej látky, sa dá potom možno že spracovať aj inak na nejaké také prírodné veci, ako vata, ekologická vata na odličovanie, to by bola asi drahá vata. Ale... Ani, ani nie, pretože vo veľkých množstvách, tak ako firmy vyrábajú vo veľkých množstvách, tam potom cenovo to samozrejme dokáže ísť nižšie, aj keď hovoríme o, o tejto látke bunične ako o, nešpeciálne, ale nejaké je ojedinele, jedinečné, tak by som to nazvala. Čiže ale áno, aby sme odpovedali, dá sa ísť s rôznym smerom. Dokonca v Taliansku vyrábame z toho už aj papier, teda má, má firmy, ktoré kupujú od nás buničinu a vyrábajú papier mliečný. momentálne aj napríklad máme, sme v procese komunikácie s, s jednou veľkou firmou, ktorá chce vyrábať ale z rýžovej buničiny plienky. A čiže všetky ten hygienický smer, je to, je to naozaj všestranné použitie tohto, tohto produktu. Áno. Aby si to diváci vedeli predstaviť, poďme na to možno cez nejaké číselka a porovnajme to s bavlnou, kde je potrebná voda. Vy používate mlieko. Je to nepomer medzi tými číslami? Veľmi veľký, pretože na výrobu jedného bavlneného trička sa spotrebuje 2750 litrov vody. Kdežto na výrobu jedného mliečného trička potrebujeme 7 litrov mlieka. Uh -huh. To znamená, že, že taká kráva dokáže niekoľko tričiek vyprodukovať za deň. Presne a v mlieku už máte vodu, takže nepotrebujeme tam extra pridávať vodu. Vy ste spomínali, ako je to s tou percentnosťou, ale používate tú viskozu a používate mlieko. Čiže ako je to percentuálne nastavené? Koľko mlieka potrebujeme dať do, toho, do tej látky a je možné aj 100%? Áno, my používame na výrobu mliečných buničiny níti a látky, sa vždy používa 100% mlieko. A potom, v prípade, že niekto si to chce zmiešať s inými látky, s iným materiálom, ako napríklad hodvá kašmír, tak tam už potom si môže miešať. Ale vždy je ten 100% mlieko, ktoré je prvopočiatková výroba. A ako je to možno s tými vlastnosťami tej látky? Je tá látka, toto, čo máte na sebe, sú šaty z mlieka. A je tá látka, vyzerajú, že tak voľne plápolajú na vás. Je, je tá látka taká jemnejšia, ako keď nalajete mlieko do čokolády. Aj čokoláda je jemnejšia vtedy. Presne, presne, to, ste to vystihli. Látka je jemnejšia, je mekšejšia a je dokonca taká skorévole. To znamená, že tak pláva presne na človeku. A potom, čo sa týka tých vlastností, tak má to dokonca aj nutričné hodnoty, hydratuje. Mm -hmm. A je Či keď som v púšti, môžem spapať tie šaty, nie? <laughs> to nie, ale určite to ochrani napríklad pred UVA a UVB. Keby ste boli aj v púšti, tak je to ideálne aj na dovolenky a na letné počasie. A tak, ako sme sa aj predtým bavili, tak táto látka má termoregulačnú schopnosť. To znamená, že reguluje teplotu tela, či už v zime, alebo v lete, krásne uh, reguluje. Takže napríklad aj dieťatko, čo je ideálne pre deti, uh, sa nepotí a má aj veľmi dobrú absorpčnú schopnosť. Uh, čiže veľmi aj rýchlo vyschne, je tr transpiračná, čiže vzdušná. Um, Odvádza od no... pod teda. Presne tak, mhm. presne tak. Áno. Ako na to reaguje vlastne ľudské telo a pokožka. Má to prvky, mlieko samotné, alebo potom sa budeme trošku neskôr baviť aj o, o tej laktóze. Ale najskôr si povedzme, ako na to reaguje telo. Či je to antialergická látka? To znamená, že niektoré z, sú pre ľudí, naozaj majú z toho také tie žihľavky a podobné veci, l, rôzne alergie sa prejavia. Ako je to v tomto prípade? Naša látka je aj testovaná tak, ako všetko, čo hovorí, máme podložené testami. Je antialergická, to znamená, že je aj ideálna, napríklad aj v medicínskom sektore na dermatologické a neonatologické oddelenia, a pretože má tie schopnosti, že, že nevyvoláva žiad, žiadny typ alergii na pokožku. A poďme na tých alergikov, ktorí majú problémy s laktózou, to znamená, že tá sa nachádza v mlieku ale keď vy z toho robíte e, tie priadze, tak tam už asi laktóza neprenikne. Čiže je to, je to e, laktóza free mlieko alebo šaty. Presne tak, je to lactose free, lebo tým procesom, ktorý som spomínala, že má 7 krokov, e, či od toho odpadového mlieka, e, kým sa dostaneme k tomu prášku, tak tam už laktoza nie je, pretože my robíme s tými 18 -tými aminokyselinami, ktoré vytiahneme, extrahujeme z toho, z toho odpadového mlieka. Takže toto je ten základ. A laktoza už tým procesom, lebo je dosť obšírny, a tam už neprejde, čiže tam už nie je. A je tá látka, ako ste spomínali, aj pre detičky, aj vaša cerka má teda z toho oblečenie. Čiže venujete sa aj vytváraniu odevov a bielizne pre deti, keďže má to celkom dobré účinky. Áno, keďže táto látka je priam ideálna na oblečenie, ktoré má, je priamo v kontakte s pokožkou, tak detské oblečenie sme aj vytvorili preto, pretože mám aj dceru a sme sa rozhodli, že jednoducho detské vecičky od 0 do 24 mesiacov sú aj veľmi dobrý trh. Čiže excepčne, čiže výnimkovo sme urobili aj takúto detskú líneu, ale hlavný gro je vytváranie tých látok. A nie je teda problém, ak deti si potom na sebe uh, cúcajú to oblečenie? Môžu, je, je to tiež uh, vôbec že nejaké nezávadné? Alebo dá sa povedať, že teda nič im to nespraví a žiadnu um, intoleranciu to nebude v tých detiach vzbudzovať. Nie, nie. Je to úplne uh -huh. nezávadné aj v tomto, v tomto smere. Uh, u vás to nemusí byť len odpadové mlieko. Vy ste sa pustili trošku ďalej a netvoríte len z mlieka, ale aj z niečoho ďalšieho. Čo teda používate na vytváranie buničiny? Ďalšie metódy, ktoré teda máme, je aj rýžová látka alebo cereály. A potom máme aj mlie kávovú, to znamená z odpadovej kávy. Čiže tieto tri sú také hlavné gro nášho biznisu. Mm -hmm. čo, čo taká soja, lebo vieme, že soja tiež sa zráža. Skúšali ste, alebo je to tak vo výhľadu? Soja, uh, soja moc uh, sa neujala na trhu z toho dôvodu, že soja má uh, špecifickú farbu a nevie sa potom dať farbiť, kdežto my napríklad látka... Uh, toto je napríklad prírodná mliečná farba, ale vieme tam ju aj prírodne zafarbiť, či už jahodami, karotkami, mrkvou alebo čučorietkami. Kdežto soja sa napríklad, tento proces tam sa u nej nedá. Preto tá soja je komplikovaná. A nedokáže sa zviazať s tým, Nie, s tým farbivom? nedokáže. A toto to bol problém so sojou. O tak to najmä matky vedia, že tie čučorietky sú veľmi dobre farbivo. <laughs> <Aj> <laughs> Myslím mašenie. si, že každá jedna matka to vie, hlavne aj tie jahody. Ano. Neoperiete to. A červená repa? <laughs> takže, takže používate takéto prírodné veci ano, aj. Ano, z vlastných kúseností, ktoré sa nedajú vyprať. Podobne. Presne <laughs> tak. A ako, ako je to teraz s množstvom farieb? Idete skôr teda do tých červených, nejakých fialových, alebo aj modrá, je tam nejaká možná odšťavime šmolka nejakého, alebo tak? No čučoridky máte, ak sa tam zmiešajú so správnym iným ovocím, tak máte tam čučoridky, aj, aj vedia ísť do modrá. A, a zelená a... taká žihlava potom? Myslím si, že používajú žihlavu, alebo potom rôzne, rôzne iné zelené prírodné veci, ktoré, a ktoré spôsobujú tieto farby. Ale to potom sú už, klient tam vždy pošle nejaký pantón, kde by sa chcel dostať. Samozrejme pri tomto a prírodnom farbení, sa nikdy nevieme dostať na úplný uh, farbu oteň ja, toho pantonu, pretože mm -hmm. jahoda neviete presne, aký je Áno. Ale, ale máme aj iný spôsob farbenia, ktorý vlastne uh, spôsobuje to, že uh, ekologický... Uh, sú farby jednotné, čiže máme viacej tých spôsobov. Že nemusíte len tými jahodami to farbiť. No a poďme k starostlivosti o takúto bielizeň. Ako sa treba starať o to? V podstate je to také, že mliečne šaty, že keď sa oblejem vodou, tak sa mi rozpustia. <laughs> Aký je taký predpoklad nastavený v ľuďoch, ale nie sú až také jemné. To znamená, že, že naozaj ich môžeme aj prať? Samozrejme, môže sa to prať. A uh, samozrejme šetrne, čiže ako napríklad kašmír alebo hodváb, lebo však to ľudia vedia, že kašmír a hodváb sa treba na menej otačkách, mm -hmm. nižšie teploty a podobne. Ale látka je veľmi odolná uh, a je aj biologicky rozložiteľná. Áno to čistenie, napríklad, ak sa posunieme pri tom praní, lebo ako sme spomínali, niektoré veci nejdú vyprať ani z tričiek bavlnených a treba už siahnuť po nejakej chémii tu sa asi neodporúča veľmi robiť s chémiou, alebo sú nejaké aj šetrnejšie, ja neviem, kyselina citrónová, listová, alebo niečo podobné, také z prírody, ktoré by dokázali vybieliť tie šaty. Vzhľadom na to, že naše látky sú prírodné, čiže eco-friendly, tak aj to čistenie sa odporúča prírodné. Eco-friendly to znamená, že buď použijete nejaké žlčové mydlo, alebo niečo, čo ja mám aj sama otestované, fungujú ale chemicky základové nejaké čistidla, tak určite nie, to nie. Ako, na záver taká otázka, ako vidíte teda tú vašu budúcnosť? Bude o týchto látkach počuť čoraz viac, keďže majú taký naozaj dobrý, dobrý význam pre ľudí? A či sa to nepohne aj niekde ďalej, že by sme mali z toho aj spodnú bielizeň alebo podobne. Alebo to skôr závisí na tých vašich odberateľoch, pre ktorých tvoríte tieto látky. Presne tak. Tým, že my sme veľkovýroba, tak záleží od toho, kto, kto si kúpi od nás tú látku. Či, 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 či už pôjde to bielizeň, alebo ako sme spomínali, plienky, alebo papier, alebo dokonca aj obvezista z toho môžu urobiť v medicínskom sektore. Takže... Záleží to od tých, od tých odberateľov. My budeme vždy pokračovať vo výrobe, ale aby sme odpovedali na tú prvú otázku. Stále je o to väčší a väčší záujem. Ja som v tom roku 2020 nejak vizionársky začala oprašovať niečo, čo tu už bolo. Ja to len teraz dostávam opäť na trh tam, kam to patrí. Čiže ľudia len potrebujú to povedomie o tom, že takéto niečo existuje. A dneska všetci chcú ísť smerom na slow fashion, ta tá planéta potom tom covide asi nám dala najavo, že začnite sa o mňa starať, lebo to bude zle. A dneska majú veľmi veľa firiem záujem práve o takéto niečo. Tak držím palce, aby sa to podarilo, aby bolo naozaj dostatok mlieka, odpadového mlieka, aby bolo z čoho vyrábať. E, neviem, ste pripravení, pripravení aj na takú situáciu, že mlieko nebude? A... Ne, nemyslím si, že taká situácia bude, len, lebo napríklad len v Taliansku sa ročne vyhodí 30 miliónov tón mlieka, len Taliansko. Čiže napríklad 50, na porovnanie je to 50 olympijských bazénov. Mm -hmm. no, Čiže čo sa týka celého sveta, nemyslím si, že tam niekedy dôjde k tomu, aby to odpadové mlieko tam uh, nebolo. Uh, priam si myslím, že stále ho bude viacej a viacej. Tak držíme palce, snáď ešte niekam posuniete ďalej túto technológiu a verím, že určite medzi ľudí. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a želám všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, smajte sa krásne. A ďakujem aj vám za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom vydaní relácie Pravda o klíme. Pekný zvyšok dňa.